Človek nemôže pomáhať Bohu pri svojom spasení. Ani to nie je možné. Písmo jasne hovorí, že spasenie je Božie dielo, nie ľudské. Lebo milosťou ste spasení skrze vieru, a to nie je zo seba, je to Boží dar. Nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil. Efezanom 2, 8 až 9. Predstava, že človek musí nejako doplniť alebo dokončiť Božie dielo spasenia, je v rozpore s pravdou evanjelia. Také zmýšľanie vedie k pýche, pretože človek si pripisuje podiel na tom, čo patrí jedine Bohu. Ako by mohol človek vykonať to, čo je nemožné? Písmo hovorí: u ľudí je to nemožné, ale nie u Boha, lebo u Boha je všetko možné. Marek 10:27. Len Boh môže zachrániť. Len Boh môže odstrániť hriech. Človek sám nedokáže vyriešiť svoj hriech ani sa ho zbaviť. Všetci totiž zhrešili a nemajú Božiu slávu. Rimanom 3:23. Nie je to spravodlivého, niet ani jedného. Rimanom 3:10. Snažiť sa zachrániť vlastnou silou je ako snažiť sa vytiahnuť samého seba z hlbokej jamy vlastnými silami. Je to nemožné. Preto písmo ukazuje jedinú cestu. Tomu však, kto nekoná skutky, ale verí v toho, ktorý ospravedlňuje bezbožného, jeho viera sa počíta za spravodlivosť. Rimanom 4:5. Spasenie je úplne dielo Pána Ježiša Krista. On ho vykonal dokonale a úplne. Dokonané je. Ján 19:30. Človek k tomu nemôže nič pridať. Jediné, čo človek robí, je, že verí. Ver v Pána Ježiša Krista a budeš spasený. Skutky 16:31. A keď verí, prijíma milosť. V ňom máme vykúpenie skrze jeho krv, odpustenie hriechov podľa bohatstva jeho milosti. Efezanom 1:7. To je plnosť odpustenia. Nie čiastočná, ale úplná. Amen.